Dobrý deň. Ja sa spýtam na úvod, či ma je dobre počuť. Dobre, vidím pár kývaní hlav, tak budem rátať s tým, že áno. Ja vás vítam dnes na prednáške. Teší ma, že nás sem prišlo celkom veľa. Poďme sa do toho pustiť. To AI v zákazníckej podpore je tu s nami už vlastne hodnú chvíľu a ja si myslím, že prevažná väčšina z vás sa už buď s voicebotom, alebo často s chatbotom stretla. A ja by som dnes chcel na príkladoch z praxe ukázať, ako to teda v skutočnosti je. A ja vám sľubujem, že to budú príklady z biznisu a že sa na to pozrieme na reálnych dátach, ako to vidia zákazníci, teda ako to vidia vaši zákazníci, keď sa dovolajú k voicebotovi. Poďme si prejsť vlastne to, že prečo ja, alebo prečo Daktela bude rozprávať o tom, ako to je s využitím AI v zákazníckej podpore. A prečo o tom budeme rozprávať, je preto, že už 18 rokov implementujeme zákaznícke podpory k našim zákazníkom. Za tých 18 rokov sme zastali jednotkou na trhu v Českej republike a naimplementovali sme viacej ako 1200 tých zákazníkov, ktorí používajú zákaznícku podporu. Čo je tu ale dôležité, je, že viacej ako 100 z nich už používa AI, vlastne dennodenne. A používajú naše AI. Čo tým myslím? Tým naše AI, tak sme vlastne jediní na trhu, ktorí majú aj nástroj na zákaznícku podporu, aj nástroj na AI. A máme to nielen v Českej republike, ale v 6 ďalších krajinách. Ak to zatiaľ na vás pôsobilo ako salesová prezentácia, tak ja vám sľubujem, že tu to končí a ideme sa pustiť teda do tých dát. Poďme sa pozrieť vlastne v prvom kroku na to, že čo reálne od toho AI čo sa od toho AI očakáva a čo očakáva, poďme si to rozbiť na segmenty. Čiže čo od AI očakáva biznis? Tam je tá odpoveď asi jasná. Každý chce ušetriť 30% nákladov. A nemusí to byť iba o tých nákladoch, ale tá AI nám môže pomôcť so škálovateľnosťou. Čiže ja si myslím, že sa tu nájde kopu ľudí, ktorí vlastne sa chcú rozrásť do zahraničia alebo majú sezónnosť v zákazníckej podpore a to je presne tá škálovateľnosť, s ktorou AI dokáže pomôcť. Nemusí to byť iba o tej škálovateľnosti, alebo teda ruka v ruke s tou škálovateľnosťou ide aj fluktuácia na tých zákazníckych podporách. Bohužiaľ, ale je to tak, že je tam veľká obtoč ľudí. A presne s tým nám vlastne dokáže pomôcť AI, že ja si myslím, že nikoho z nás, ani mňa to nebaví v svojom tíme, stále naberať nových ľudí, zaškoliť nových ľudí, nabrať nových ľudí, zaškoliť nových ľudí a neviem vlastne, že či je to potom OK, alebo to není OK. Tak tá AI nám dá to, že ja keď ju už raz zaškolím, tak vlastne ona bude stále konzistentná, stále bude odpovedať to isté a nemusím ju dookola zaškolovať to isté dookola. A čo je ten posledný bod, čo je vlastne zaujímavé pre biznis, samozrejme, je generovanie tržieb. Čiže tá AI sa už teraz dá použiť na to, že môže vám obohriať lídy, môže navolať nejaké nevyplnené formuláre. Môže nám pomôcť tým, čo by sme nestihli vyplniť ľudskými kapacitami. Poďme sa pozrieť na to, že čo od AI očakávajú zákazníci a ja sa do toho ponorím hlbšie na reálnom prieskume. Ale keď si to preletíme veľmi rýchlo, tak každý z nás chce okamžitú odpoveď. Ja si myslím, že sa tu nenájde nikto, kto by si rád počúval tú hudbu na tých zákazníckych podporách, aj keď akože vieme tam dať peknú, ale asi to nikto nechce počúvať. Rovnako, a teda neviem, že či je to iba môj problém, alebo sa tu nájde medzi nami viacej takých ľudí, ja mám celkom problém sa trafiť do toho času, kedy sa chcem niekomu dovolať od 9 do 17. Čiže ja očakávam to, že keď sa náhodou pozabudnem v práci a chcem niekomu zavolať 17:30, tak mi tam nebude len oznámené, že skúste zajtra od 9 do 17, lebo ja budem mať zajtra ten istý problém. A potom je to pohodlnosť určite, že ja napríklad, keď idem na event, tak mňa na evente vždy zaujíma to, že či sa tam dá parkovať, koľko to stojí, či tam bude jedlo a musím si to hľadať. Kdežto na každom business webe by mohol byť chatbot,
ktorý by bol naučený z toho webu a ja sa ho to môžem spýtať. Teda idem na event, dá sa tam parkovať? Áno, dá sa parkovať vedľa v dome obchodnom a stojí to toľko a toľko. Paráda, ja mám za 30 sekúnd odpoveď a môžem ísť ďalej. Poďme sa pozrieť na ten posledný bod. A síce je tam akože iba jedna preškrtnutá vec, ale to nehovorí o tom, že to nie je dôležité, lebo všetky zákaznícke podpory vlastne stoja na agentoch. Nie je šanca, že sa vlastne tá zákaznícka podpora dá spraviť bez tých agentov, vždy tam aspoň pár ich musí byť. A treba im v tom pomôcť. Čiže čo očakávajú agenti od zákazníckej podpory, je, že nechcú dookola odpovedať na to, že kde je moja objednávka. Že keď mám 40 krát denne povedať, že vaša objednávka je na ceste a dojde vám zajtra, tak ten môj deň asi není veľmi zábavný. Čiže od tohto ich dokážeme odbremeniť a môžu sa sústrediť na zaujímavejšie veci. Poďme si tie segmenty prejsť ešte viacej do detailu. A tu budeme vychádzať vlastne z reálnych dát od našich zákazníkov. Ja by som začal vlastne case study, ktorú sme robili pre košík, ktorá hovorí o tom, že po nasadení chatbota na stránku košíku ten chatbot zvládol odbaviť 75% všetkých chatov, ktorí na tú stránku prišli. Čo to znamená vlastne na tom grafe? Tak to znamená, že pred nasadením AI mal košík cca 3000 chatov denne. A na tých 3000 chatov odpisovalo 8 ľudí. Čo to znamená po nasadení AI, po nejakom čase? Že košík mal, tuším, že to vychádza 7000 chatov a na tých 7000 chatov už odpisovali iba 3 ľudia. Čiže pre košík sme zvládli ušetriť 5 ľudí. To neznamená, že, alebo tak, to je vlastne rozhodnutie toho biznisu, že čo spravia, že tí ľudia nemusia už v košíku byť, ale zároveň môžu robiť nejakú zaujímavejšiu prácu, lebo vlastne každý stále hajruje a každý stále potrebuje nových ľudí, čiže ich dokáže využiť niekde inde. Druhú case study mám pripravenú na VoiceBota. A tým, že je to široko zameraná konferencia, kde je vlastne viacero segmentov, tak mňa nenapadlo nič lepšie, ako dať taký use case, ktorý si myslím, že sa uplatní vo veľa segmentoch. Bohužiaľ. A je to vymáhanie dlhu. A čo nám hovorí tá case study? Že v porovnaní živí operátori versus voiceboti sú voiceboti iba o 7% menej úspešní vo vymáhaní dlhu. Sú o 7% menej úspešní, ale stoja menej ako 10-násobok. A čo nám to vlastne celé hovorí, že to neznamená, že tých 7% je už nevymožiteľných. To znamená len to, že ten prvý pokus môžem spraviť voicebotom, alebo prvý, druhý, tretí pokus môžem spraviť voicebotom. Ak to voicebot vymôže, super, a ja mám ušetrené náklady. Ak to voicebot nevymôže, tak to môžem posunúť ďalej a ten operátor to môže skúsiť vymôcť, aby sme sa stále dostali na rovnakú vymoženosť dlhu, ale za nižšie náklady. A mám ešte jednu case study, a to je na e-mail bota. Tak ako som rozprával, že vlastne ja si myslím, že viacerí z nás sa stretli s voicebotom alebo sa stretli s chatbotom, tak ja si myslím, že veľmi málo z nás sa stretlo s e-mail botom. A popri tom je to vlastne smutné, lebo e-mail je druhý najčastejšie používaný kanál. A stále sa najmenej automatizuje. A čo dokážeme vlastne spraviť my? A čo vidno na tom slajde, je spravená analýza nad e-mailovou komunikáciou jedného z našich zákazníkov, kde sme mu dokázali povedať, že z ktorej časti má koľko e-mailovej komunikácie. Z toho nám vyšlo, že 86% z tej e-mailovej komunikácie dokážeme zautomatizovať. A ja keď sa tu tak vlastne pozerám, tak ja tu vidím pár
našich zákazníkov. A ja by som bol rád, keby ste sa po tej prezentácii zastavili u nás na stánku, pretože pre zákazníkov máme presne toto pripravené, že vám to dokážeme povedať a dokážeme vám toho e-mail bota nastaviť veľmi rýchlo. Aby ste sami verili tomu, že ako jednoduché je automatizovať aj ten e-mailový kanál. AI v zákazníckej podpore nie je ale iba o botoch. Teda nie je to iba o voice botoch, chat botoch a email botoch, ale AI dokáže pomôcť aj ináč. Čiže môže mať každá zákaznícka podpora svojho kopilota. Čo to znamená? Že je to vlastne taký GPT asistent vo vašom zákazníckom centre, čiže môže navrhnúť šablónu tomu agentovi, že akú má poslať. Ten agent nemusí odpisovať, že vaša objednávka je na ceste k vám, ale zajtra vám príde, mrzí nás to a bla bla bla. Môže napíš mu formálne, že zajtra mu to príde a rephrase. A ten kopilot to za toho agenta prepíše. A je to aj o prepise hlasu do textu, čo je teraz celkom populárne, každý by chcel prepisovať hlas do textu. Ale nie je to vlastne iba o tom, že ten samotný prepis v podstate nestačí. Je to potom o tej ďalšej analýze, čiže z toho prepisu vám dokážeme povedať, že na čo najčastejšie sa vás zákazníci na tej zákazníckej podpore pýtajú. Ten taký, že ako sa to dá vlastne pre ten biznis použiť, je, že napríklad, poďme si to na case IT firmy. Že IT firma vydá nejakú aplikáciu a môže si tam nastaviť teda tú analýzu a z tej analýzy zistíme, že im volá veľa zákazníkov preto, že majú problém s tou aplikáciou na telefónoch značky Huawei. A je to reálne vidno v tých dátach. A teda ja už som není slepý v tých dátach, ja sa na to dokážem pozrieť, čo tých mojich zákazníkov trápi. A keď ich trápi, že nikto mi nevolá na iPhone, nikto mi nevolá na Samsung, všetci mi volajú na Huawei, tak skúsim fixnúť tú časť toho Huawei, aby mi to pomohlo biznisovo. A to je presne to, čo robí tá analýza. A nie je to iba o tej analýze, ale je to o hodnotení kvality tej zákazníckej podpory. Čiže sme sa rozprávali o tom, že na zákazníckych podporách je vysoká fluktuácia a tým pádom, že je vysoká fluktuácia, tak tú zákazníckú podporu treba kontrolovať, lebo vlastne vy zveríte svoj biznis niekomu, aby za vás komunikoval. A štandardne sa vlastne dokáže ohodnotiť 5% všetkej komunikácie. A to je 5% tak, že na to musí byť alokovaný človek na to, aby to zvládol. Tak tá AI to zvládne za vás. Prešli sme si vlastne tým, že ako to dokáže tomu biznisu pomôcť. Ja si myslím, že vlastne taká tá prvá otázka, čo nastane, je, že ako vyzerá ten proces tej implementácie. A ako ten proces vyzerá, a je to vlastne čistý čas, že my vám za 3 dní dokážeme spraviť analýzu toho, čo dokážete zautomatizovať. Tak ako som ukazoval ten e-mailový kanál. Tak takisto sa dokážeme pozrieť aj na voice aj na chat. Následne vlastne už z tej analýzy za 5 dní nastavíme scenáre spoločne, že čo sa bude diať. Čo sa bude diať, keď sa vás ten zákazník spýta, že kde je moja objednávka, ako mu chcete zareagovať. A keď sa vás na to ešte niečo opýta, tak ako chcete zareagovať. A vytvoríme z toho scenáre. Následne to za 7 dní celé nastavíme, otestujeme, dostanete to vy k dispozícii na to, aby ste si to tiež otestovali, získame feedback, vyladíme feedback spoločne. A môžeme ísť do ostrého prevozu vlastne. Čo je tu veľmi dôležité, je tam ten posledný bod. Čiže ako náhle sa dostanete live do toho prevozu, tak keďže robíme systém pre zákaznícku podporu, tak tá zákaznícka podpora je pre nás dôležitá. Čiže my vás v tom nenecháme vytopiť. Keby náhodou tam nastal nejaký problém, nie ste si niečím jasní, nie ste si niečím istí, niečo potrebujete vyladiť, tak máte k dispozícii inžiniera, ktorý to s vami prejde a ladí to v tej živej prevádzke. Keď to vlastne takto vidíme, že koľko dní to trvá, ako dlho to zaberie, tak ja tam mám vlastne stále ten next step, že čo je tá ďalšia otázka, čo by mohla nastať asi, že koľko to asi stojí tá implementácia. A na to, že koľko to stojí, tak ja som si pre vás pripravil znova vlastne ďalšiu motiváciu, teraz už nie len pre všetkých našich zákazníkov, ale pre všetkých, ktorí tu sedíte. A nie je to len, že
koľko to stojí, tak vlastne tým, že sme tu sa dneska stretli na prezentácii, tak to máte v podstate zadarmo alebo skoro zadarmo, tú implementáciu. A ako náhle my odhadneme, že tá implementácia nám zaberie menej ako 5 mendejov, tak ju dostanete celú zadarmo. Ako náhle odhadneme, predtým ako sa do toho pustíme samozrejme, že nám to zaberie 5 až 10 mendejov, tak to dostanete za cenu jedného mendeja. A z tých skúseností, teda z tých 100 implementácií, z tých 1200 zákazníkov, vieme, že veľmi málo kedy tá implementácia trvá viacej ako 10 mendejov. Môže sa to stať, nestáva sa to často. A táto ponuka platí teda iba dneska na Digifeste a platí iba do konca roka. Teda do konca roka sa musíme zhodnúť na tom, že áno, ideme to skúsiť. A tak ako som pozval našich zákazníkov na stánok, tak ja teda pozývam všetkých vás k nám na stánok. Máme ho tam v rohu pri tom bare, strategické miesto. A aby ste sa o tom prišli porozprávať a dohodneme si ďalšie kroky. Budeme tam na stánku asi do konca konferencie, čo je 5-6, ale ostávame určite aj na afterke, keďže sme pri bare. Poďme sa pustiť do tej ďalšej časti. A to je, že na reálnych dátach si poďme prejsť, že či vaši zákazníci chcú komunikovať s AI. Prečo hovorím na reálnych dátach? Lebo my sme si spravili prieskum. A nespravili sme si ho medzi našimi zákazníkmi, ale zaplatili sme si agentúru, ktorá ho spravila naprieč populáciou. Aby tam boli vlastne všetci naprieč populáciou, aby to nebolo, že vlastne ja poviem, že to je super. A čo z toho prieskumu vyšlo? Je, že keď sa zákazníkov spýtame, že s kým chcú komunikovať, tak 60% z nich povie, že so živým operátorom. A ja sa im v podstate nečudujem. Keby som si mohol vybrať, tak aj ja chcem komunikovať so živým operátorom. Akurát, že nežijeme v ideálnom svete, a nie vždy sa s tým operátorom spojíme hneď a niekedy sa s ním vôbec nespojíme. Živý operátor. A tak keď sa vlastne posunieme na ďalší slajd a tú otázku trošku položíme ináč, vlastne položíme ju do reality, že s kým chcú tí zákazníci komunikovať v prípade, že by na tej linke mali čakať. Tak už 46% ľudí sa chce radšej spojiť s robotom, ako čakať. Už ten graf vyzerá úplne ináč. A keď tú otázku položíme ešte ináč, že s kým by ste chceli komunikovať v prípade, že sa nedokážete spojiť, alebo že vám povedia, že zavolajte nám inokedy, alebo že vám dáme vedieť, tak vtedy sa chce 76% ľudí spojiť radšej s robotom ako s operátorom a ten graf vyzerá už úplne ináč. A teda, čo nám to vlastne hovorí, ten prieskum, je, že ak sa ľudia radšej chcú spojiť so živým operátorom a máte tú šancu, tak im ju dajte. Dajte im šancu spojiť sa s tým živým operátorom. Ale to nehovorí o tom, že nemáte automatizovať, lebo dokážeme to nastaviť tak, že ak ten operátor nie je k dispozícii, tak vtedy to zodvihne ten robot. Po pracovnej dobe môže to zodvihnúť robot. A vtedy vlastne uspokojíte najväčšiu časť tej populácie. Lebo ak to operátor môže zodvihnúť, tak to zodvihne. Ak to nemôže, tak aj tak ten človek, aj tak pôjdeme vlastne tej spokojnosti naproti. A čo nám vlastne hovorí celá tá prezentácia, je, že ja som sa snažil na dátach z biznisu a na dátach z prieskumu o zákazníkoch vysvetliť to, že investovať do AI sa oplatí. A tým by som nechcel ešte skončiť, lebo sa blížia Vianoce. A ja som dneska toho rozdával málo, tak ja by som vás chcel vyzvať, že poďte si naskenovať ten QR kód a každý, kto si ho naskenuje a dohodneme sa na spolupráci do konca roka, tak od nás dostane toho kopilota, toho GPT asistenta na 3 mesiace zadarmo. A každý, kto si ho naskenuje,
tak od nás minimálne získa konzultáciu o tom, ako on môže využiť AI na zákazníckej podpore, alebo ako mu môžeme pomôcť zlepšiť jeho zákaznícku podporu. A ak si to naskenujete, my sa vám určite zajtra alebo v pondelok ozveme. Jeden z našich šikovných konzultantov si dohodne tú konzultáciu, kde to s vami skutočne prejde. Prípadne máme ten QR kód aj na tom našom stánku, pri tom bare, na tom strategickom mieste, kde budem aj ja sa tam rád s vami stretnem. A tu už by som chcel skončiť. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Je tam aj môj kontakt. Keby vám napadla akákoľvek otázka, tak budem rád, keď si to prejdeme buď teraz, alebo na tom stánku. Ak to nestihneme, tak vlastne na tom telefóne alebo na tom e-maili. Ďakujem pekne.